Vítam u ďalšieho videa. Dneska tu budeme hrať Rivals v Robloxe a to je môj kamarát Janko, pozdrav sa. Čaute. Ako 4 odoberateľov je celkom dobré. Kamo jak? Neviem. Obidva to hráme na mobilách. Ak vidíte tam hore, má 63 level, ja mám 72. Kamo však nesúšľakujú. To mám prehraté na veľmi málo. Tu na celé 150. Nie, Arena ma zabila kamo. Nie, ja. Aha. To mám prehraté. Bral som ti aspoň maličko. Ani jedenkrát. Mám 150. Čím na mňa učiel? Za 5 kľúčov, dík. Kámo, dík za 5 kľúčov, počkaj. Kamo, to mám Táto moja... mohla byť stáť aj 20. Čo to mám ja? Kámo, ideme na seba na ňou. Poď. Kde je ty? Prebijam. Nemám to na zbranie. Nemal som na ne Prečo si zbranie. dal kúr? Nemal som na ne zbranie. No, náboje. No, teda pomeš sa raz. Mám 52, kámo. Počkaj, poď sem na Nejaký bod. statok blíznu. Poď. Žako mapu vyberám. Môžeme dať. No, rýchlo, pretože... Daj dosť. Dobre. Potom pôjdeme moju mapu, hej. Dobre. Tak teraz mi ešte slovo. Nie, to nie je moja. Ako, len tak som nahodil video. Dobre, nemali toľko času. A ja A vieš... potom môžeme ísť tvojou, potom moju, hej. Dobre, tak sa vieme to inak. Dajte mi ľudia odber. Koľko máš? Kamo. Ja som spadol z mapy. No dá. A to samé jazdilo. Hm. Aj keď som nezastúpil. Čo si nezastúpil? Pozeraj, samé mi to bude jazdiť. No aj keď som na to skáčal. Gamma Star. Si povedal. Sme netrafili. Tomu nemusím ťa trafiť, to je iba, aby si nevidel. No jak? No trošku
to mi zařadilo. Zase to prehrám. Na všetky 5 win trika on si jen prehral na mě. To 2-2. Já tyto zbraně vím používat. No. Ako nemáme najlepšie zbranie, ale sme tu najlepší hráči. Keď hráme s kamarátmi, tak furt prehrajú proti nám. Že? Ja to nemôžem prehrať. No že keď furt ideme s takým kamarátmi, tak furt vyhráme. Keď ješ 1v1, tak se prehráš. To nechápem. Už jsem se zlakal, že jde vyhrát. To už si vyhrál. To nemôžem prehrať. Já jsem... Vyhral som to! Aha, ja som chilloval. Ja som si to vyhral. Poď ešte. Poď. Já se zničím. Tomu keby nevypadne z mapy. No poď. Ale teraz je na tú mapu, to neznášam. Tak akú chceš? To je jedno. Kurva teda. Vyber statíl. Yes. Víš, aby som ťa mohol teď rozbiť. Čo by som nemal? Tento level je veľmi silný. Nejdi s ním. Teraz sa nachádzame takto. Neprebíjam. Ja som prebíjal. Plus 2 kľúče. Čo? 54. Som nenávidí túto mapu. Jo, milujem, to je moja láska. Kamo! Trinula. Vyzrelý šéf vyhrám 5-0. Tam to tak pomalu už ubere.
Myślę, że to będzie 5-0. To jest Elmo, dobry. A nie wiem. Ten rewolwer jest bardzo silny. Całą Rosję ma z tą zabytkę, ja sobie kupuję cię zabiję. To teraz 2v2. Na ciociusa boisz? Aha. Komu ty masz tu? Poczekaj, mama, ja na skin lepiej. Czekaj, to będzie. O, mam. Tylko troszkę. Będzie co jeszcze sobie zrobić. Ale kto? Ale tam ma pójdę do skupienia wybrała. Napisy tam. No co on to dał? Myślę, że wygrał najlepsze zbranie. Kamo, idziemy na chodne zbranie? Idziemy na chodne zbranie? Aha. A jeszcze te 2v2, tak? To jest taka dyskusja chyba. Czy to będzie na chodne zbranie? To super, to jest. Możemy. Proszę dalej bez sporu. Nie sporo. No dobra, słuchaj, kiedy tam zdałem, to teraz bez sporu, to jest dobra. Ale to czemu to? Kamerę z jedną zakulam. To asi nie bude fungovat, tak pojďme jedna z jedna. Tak to se mi nedá. Zase co je? Tak daj toto však, počkej. To nebude, to nevíš to. Čo? O toto. Komu, what the fuck? A to je dobré? To budeme všetci proti sebe bojovat. To je dobré. Že koľko máme chvíle, troška úplne spoločný. Proti sebe, všetci proti sebe. Toto ti to bude dobré. Pojďme spolu. Koľko mě zabilo? Sa furt rozpálne. What the fuck? Tam jednou jsem zabil. A ty tu... Lebo ja neviem nikoho zabiť. Já jsem na 8 místě. Já jsem na druhém. Já jsem na třetím. Ešte keď dokoho zabíja. Aby to videlo, bolo. Takže oni jsou s tebou. Tí, ktorí majú pod tebou meno, je tak, že HP,
No tak ty jsi s tebou. To by žaba sa nebolo. Už chápu. Dobro, tam by sme stali. No veď. To je chytka. Toto vieš tu, že nám do nekonečna. Odpoň sa s tým. Prečo? Odpoň sa s tým. Jak ťa zabijú, jak ťa zabijú. No daj vy. Ideme do toho, čo to chcem hrať. Ale nie. To tam timer plus spawne máte tam. Lebo tu je to dobré. Tak budeme toto hrať? Ja možno toto hrať. Dobre. Čo? Mám stále. Tam som 8 a dobrý. Tak budete? Hej. No ja budem mať tak chvíľku snajpa. Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite tu dať like, odber a tešte sa na nové video.